Je tu ďalší diel série Turecky s Jetim. Som v kapitole Národy, krajiny, jazyky. Alex je Nemec alebo Francúz? Turci milujú Nemecko. Türkler. Türkler. Almanyayı. Almanyayı. Seviyorlar. Seviyorlar. Almanya yeşil bir ülkedir. Nemecko je zelená krajina. Je z Anglicka. O. O. İngiltereli. Ben Fransalıyım. Som z Francúzska. Opäť som Francúzska. Tento raz ináč. Ben. Doslova som Francúz. Ben Fransalim, alebo ako teraz Ben Francisim. Tamamen Francis. Úplne Francúz. Completely French. Moja krásna krajina. Gizel. Gizel. Ülkem. Pretože moja. Ülkem. Fransızca biliyor musun? Vieš po francúzsky? Hovoríš po francúzsky? İngiliz yemeği. Anglické jedlo. Yemeği. O İngiltereli. Je z Anglicka. Je Angličan. Francúzca çok kolay. Francúzština. Francúzca. Je veľmi ľahká. Kolay. Almanya yeşil bir ülkedir. Nemecko je zelená krajina. Türkler Almanya'yı seviyorlar. Turci. Türkler. Nemecko. Almanya'yı. Milujú. Seviyorlar. Turci milujú Nemecko. Francúzca çok kolay. Francúzština je veľmi ľahká. Müdür İngiltereli. Riaditeľ je Angličan. Riaditeľ je z Anglicka. Alex Alman mı yoksa Fransız mı? Je Alex Nemec alebo Francúz. Ben Fransalıyım. Som Francúz. Môj učiteľ angličtiny je Angličan. Takže Ingilis. Öğretmenim, pretože môj učiteľ. Öğretmenim İngiliz. İngiliz öğretmenim İngiliz. Ya angliştini. İngilizce öğretmenim İngiliz. Turci milujú Nemecko. Türkler. Almanyada, Almanyaya, tak, seviyorlar, Türkler Almanyaya seviyorlar, koho čo akuzatív, Almanyayı, dve chyby, no a to ešte nie som na konci, takže tuto bolo v podstate dobré, len som zabudol, že pri jazykoch býva koncovka če, English če, öğretmenim,
İngiliz. Teraz by to malo byť dobré. Mám tam vraj preklepy, ale ja ich nevidím. Turci milujú Nemecko. Tirklar, Nemecko, Almania. A tu má byť akuzatív koho čo. Takže takáto koncovka. A teraz to som si mal skontrolovať, že tuto som dal apostrof. Ináč by to malo byť v poriadku. No, nepodarená lekcia. Počkaj, Tirkler, mal som tam Tirkler. Aj tam som tuším mal chybu. Tak, končím túto v závere celkom pekne nepodarenú lekciu.